Ani sa to nezdá, ale už uplynulo skoro 10 rokov odtedy, ako sa na ulici Frania Krála, teda na sídlisku, otváralo vtedy nové viacúčelové ihrisko. Dnes a posledné roky teda bola situácia iná, pretože už sa tam konali len sporadicky nejaké tie akcie. No a posledné mesiace bolo toto ihrisko úplne uzatvorené kvôli nejakým opravám. A práve kvôli týmto opravám som tu dnes. Ja, aby som sa teda dozvedel, čo sa tam, prečo sa to vlastne opravovalo? Už po tých 10 rokoch bolo tak zničené? No tak máš skoro pravdu, alebo približne pravdu, že 10 rokov toto ihrisko sa oficiálne spravilo v koncom roku 2007, čo som presvedčený, že keď sa to robilo možno v takom období, ako je teraz, tak to sa podpísalo aj na určitú kvalitu. Ale do prevádzky sa dávalo až koncom februára, začiatku marca roku 2008, čiže v podstate 9 rokov je v prevádzke. Robilo sa to vtedy, a možno, alebo isto sa to robilo aj preto, že sa to muselo do konca roku 2007 ukončiť, pretože to bolo realizované na základe podporu úradu vlády a nadácie Slovenského plynárenského priemyslu. Celkové náklady boli približne 2 milióny, ale polovicu z toho hradilo mesto. Ako má všetko svoju výdrž, tak aj ihrisko malo záruku, aby som povedal, čo sa týka hlavne koberca, 5 rokov. Čiže keď to počítame správne, tak... Ten koberec myslíš umelý trávnik? Myslím umelý trávnik, áno, nie je koberec v obývačke, áno. Takže umelý trávnik má takúto záruku. No a logicky teda vyplýva, že v podstate už pred 3-4 rokmi ho bolo potrebné vymeniť. Znovu sa musím vrátiť k tej histórii. Ono bolo pôvodne plánované okrem futbalu aj na volejbal a basketbal. Preto tam bolo aj množstvo čiar. Tie čiary boli lepené. Boli tam stojany alebo púzdra nastojany na volejbal priamo v ihrisku, čo potom na začiatku roka 2008 sadlo, čiže muselo sa to spilovať a tak ďalej. Čiže vznikali tam takéto problémy odlepovať. Niečo sa podarilo opraviť v rámci záruke, niečo žiaľ pretrvávalo ďalej. I napriek tomu si myslím, že tá návštevnosť, čo tam bola počas tých prvých rokov, ukázalo, že toto ihrisko je skutočne využívané, pretože okrem oddielu malého futbalu, ktorý tam robili, čo aj mestskú ligu, pravidelne do obeda to používali všetky školy vo večerných hodinách. Ďalšia verejnosť, boli tam rôzne súťaže, organizované centrum voľného času. My sme tam robili súťaže, detská športová olympiáda a tak ďalej. Mládežníci, takže skutočne bolo využívané. No a keď sa využíva, tak sa určité veci aj pokazia, poničia. Zoderu. Tak jedna vec je, že sa zoderú niečo aj tým spôsobom vandalizmu. Hej, lebo aj keď od začiatku vlastne to bolo prvé ihrisko v Žarnovici, ktoré malo svoj prevádzkový poriadok a bol tam kvázi dozor, hej, a v čase, keď tam boli organizované skupiny ako školáci alebo futbalisti, tak za to zodpovedali, aj tak dochádzalo k niektorým nedostatkom. No, takže to boli tie začiatky. No a čo sa týka tej opravy, tak keďže sme vedeli, že už, ešte by som sa takto vrátil, okrem toho, že bolo plánované ako multifunkčné, keď to slovo nerad používam, ale viac účelové, tak v podstate na 99% sa používalo len proste na futbal. Volejbal sa tam hral možno 10 krát dokopy, pretože tam bolo samozrejme treba doniesť rúry, napnúť siete a tak ďalej. To niekto musel. Jedna vec. Basketbal sa tam nehral vôbec, pretože fakticky temer nemožné tam bolo doniesť tie ťažké stojany a tak ďalej. Ale čiary boli na toto všetko nakreslené. No a teraz, keď si zoberieme po tom používaní. Takže situácia bola taká, že ho bolo treba opraviť. Boli viacej rokov, boli prísľuby, že bude to možnosť nejakou podporou, dotáciou. No tak viac menej v rámci toho, aby mesto ušetrilo finančné prostriedky, tak sme čakali. Dočkali sme sa v tomto roku, keď 31. marca úrad vlády vydal výzvu. Na tú výzvu sme reagovali. To bola výzva na poskytnutie dotácií v programe Podpora rozvoja športu na rok 2017. Na základe toho sme vypracovali spoločne s projektovou manažérkou dva projekty. Jednak na opravu, jednak na materiálne vybavenie, vyhlásenie.
malo byť výsledkov do konca augusta. Aby sme ušetrili čas, lebo v rámci verejného obstarávania a tak ďalej, ten čas veľmi rýchle uteká. Ako som už spomínal, zase keď je to v tom období ako teraz, keď je už sneh, tak tieto stavebné práce už dosť zle robiť. Logicky, kto sa do toho trošku vyzná. Tak sme z 25. augusta, respektíve 28. augusta sme poslali výzvu piatým potenciálnym dodávateľom. No, bolo nemilé prekvapenie, keď 30. augusta sa jeden ozval, že žiaľ 28. augusta, pardon, 25. augusta úrad vlády túto výzvu zrušil. A bolo to tam, že z dôvodu nedostatočného finančného krytia na podporu projektov, ktoré relevantne splnili všetky hodnotiace kritéria na poskytnutie dotácie a v záujme do zachovania zásady rovnakého zaobchádzania. Takže... Čiže vy ste boli, projekt bol kvalitný. Bol teda kvalitný, len ich bolo asi ich bolo tak veľa tých projektov dobrých, a to sa netýka len nášho mesta a tak ďalej, lebo vieme, že bolo veľa. A viacej ešte aj zaplatili, že čo ja viem, tí projekty robili niektorí druhí, nie vlastní zamestnanci, ako tu nás, že sa to robilo. Takže viacerí boli sklamaní. No, tak logicky ostávali dve možnosti. Čakať zase rok, dva, alebo ja neviem koľko rokov, na novú výzvu a nahať to úplne schátrať, alebo ísť do toho s vlastnými prostriedkami. Takže bolo rozhodnuté tak, že keďže už tie výzvy boli dané, že sa ide do toho s vlastnými prostriedkami, v rozpočte, až sa dobre pamätám, bolo plánované 29 tisíc na opravu tohto ihriska. Samozrejme, keď bola dotácia, tak o to sa to zníži, respektíve môže sa to potom presunúť v rozpočte na iné, alebo bolo by sa mohlo presunúť. Takže vyhodnotili sa z tých ponúk, vyšiel víťazný dodávateľ a v podstate oprava sa začala realizovať 4. októbra. S tým, čiže na 100% to hradilo mesto, áno? Čiže na 100% to hradilo mesto. Nešli sme až do detailov tak, lebo tam, čo sa týka toho vybavenia, tak niektoré veci sme nakoniec vypustili, lebo oproti pôvodným veciam, napríklad bolo tam podkladu vrstvu treba kúsok zdvihnúť, takže aby to nebolo navýšenie. Takže v podstate celková oprava sa skončila 23. októbra a preberacie konanie bolo 25. októbra. Čiže práce boli zrealizované s tým, že teda nebola to len výmena umelej trávy, ale bola to oprava podkladových vrstiev. To sa muselo trošku navýšiť, ako som hovoril, ale neboli také svetoborné rozdiely tam ani finančné. Ďalej, priamo na mantileloch sú teraz ochranné siete, tým teda, aby priamo na mantineloch vnútrajšieho, lebo je areál ihriska, potom je samotné ihrisko. No a tam je na čo sieť? Na tom tak, dreve? Či na tých mantineloch sú... Na tom hliníku. Na tých manteloch, no je to hlavne z toho dôvodu, až sa pamätáme, tak neraz s tým, že bolo až plot ďalej, čo sa týka areálu ihriska, tie lopty lietali až na cestu a to je dosť nebezpečné, pretože či ti to padne na kaputu alebo do bicyklu a tak ďalej. A v podstate to bolo jedno z týchto ihrisk, jedno z prvých realizovaných a postupne sa prišlo, že je to takto lepšie aj výhodnejšie. Pretože ďalšie boli zničené aj tie siete potom za bránami, hej, lebo a jedna aj druhá strana. Takže toto sa zmenilo. Potom ďalej boli tam spevnené mantinely, boli vymenené bránky s tým, že nové bránky sú házanárske, aby sa rozšírilo možnosť o tohto loptového športu. Tie bránky sú teraz upevnené, s tým pádom sa nebude hýbať po tej umelej tráve. Zase sa do určitej miery zamedzí tomu, aby sa znehodnocovalo. Na jednej stránke je na tej bráničke, na tej bránke bránička. Aha. Som to správne povedal, vchod. Hej, takže aby sa to nemuselo posúvať a je tam väčší priestor. No, takže toto boli tie veci. No, potom ešte vo vlastnej réžii bolo potrebné, ako som už uviedol, tie zadné ploty, siete zadné opraviť a ešte ďalej aj lavičky. Toto trvalo síce nie k môjmu uspokojeniu, ale tiež to trvalo určite 3-4 týždne. Na to boli náklady asi okolo 250 eur, alebo vo vlastnej
réžii. Čiže v podstate 24. novembra to bolo ukončené. Asi sa spýtaš ešte, koľko stálo samotné to dielo. Tak to dielo stálo bez týchto 250 24 944 eur aj 40 centov. Čiže čo sa v podstate nezrealizovalo oproti pôvodnému teda projektu, keby to bolo refundované nejakým projektom? Čo ste vypustili? Oproti pôvodnému projektu sme vypustili len nákup lôpt a ochranných hviezd alebo rozlišovacích hviezd. Tak. Pretože sme počítali s tým, že teda aj na volejbal, aj basketbal, volejbal, hádzanú, aj futbal a ešte nejaké ochranné vesty, ale to sú veci, ktoré sa dajú kedykoľvek do budúcna vlastne zabezpečiť podľa toho, ako čo sa to bude tam vyvíjať. Nie je až taká veľká suma. To už nie je taká veľká suma, ale vlastne v podstate oproti pôvodnej zmluve o dielo a dodatku cena stúpla len o 200 eur. Takže aby sme to... Mne sa hlavne jednalo o tie opravy a rekonštrukcie, sa... z čoho ste upustili, čo tam vlastne ešte zostalo neopravené. To bolo tak všetko zrealizované, ako malo byť. Ako malo byť. Ako malo byť. Čiže k dnešnému dňu, keď sa tam teraz diváci na to pozerajú v podstate, ano, je to multifunkčné, keď to nemáš rád, toto slovíčko, to ihrisko rovnako multifunkčné, ako bolo pred 10 rokmi, keď sa stavalo, alebo je dokonca teraz ešte viac multifunkčnejšie a budú sa tam prevádzať aj iné športy a viac športov, alebo opačne, je tam menej čiar, menej športov, menej... No, keby o viac účelovosti rozhodovali čiary, tak bolo predtým, ale vlastne nepoužiteľné, lebo tie čiary ani sami nevedia, kto, na čo ktoré sú. A už ako som to spomínal, dochádzalo potom aj zničeniu. Bolo to na tri športy, teraz je to takisto na tri športy. Mm-hmm. Čiže futbal tam je, hádzaná, sú to rovnaké bránky a je tam aj volejbal. S tým rozdielom, že teraz púzdra na volejbalové stĺpy sú mimo ihriska, čiže v priestore medzi mantinelom a plotom. Čiže to znamená, môže byť trvalo. Tam môžu byť trvalo, ale nebudú zasahovať už do toho umelého koberca, že sa to bude narúšať, že to bude sadať a tak ďalej. Čiže je to aj z toho hľadiska bezpečnejšie a zase, aby sa tráva menej ničila. A asi keď to tam bude trvalo, tak o to skôr budú radšej hrať, keď si to teda mali tam. Tak ono tie siete tak či tak bude treba dávať na dnu, ale tie stĺpy tam môžu byť. Môžu byť. Dobre, určite sa teda zmenilo aj niečo po tej, nazvem to, papierovej stránke. Teda čo bude, inak sa spýtam, bude to ihrisko v rovnakom režime, ako bolo dovtedy, kým fungovalo? Jednoducho by som mohol povedať, že áno, bude v takom režime. A keď sa už spýtaš na tie papiere, tak v zmysle zákona 355/2007 o ochrane podporia rozvoja verejného zdravia o zmene a doplnení niektorých zákonov, konkrétne paragraf 13, odsek 4, písmeno B, ten určuje, že regionálny úrad verejného zdravotníctva schvaľuje aj prevádzkový poriadok, respektíve zmeny prevádzkového poriadku. Mm-hmm. Takže teraz sme v tom štádiu, že prevádzkový poriadok nový, je schválený už pánom primátorom mesta a bol daný na odsúhlasenie regionálnemu úradu verejného zdravotníctva v Žiari nad Hronom. Predpokladám, že to je otázka pár dní, pretože... A čo ste hlavne to bude divákov a tých, ktorí by sa tam chceli aktivovať, teda aktivizovať v rôznych športoch, čo sa ich hlavne týka? Čo ste tam také zmenili oproti minulajšku? Tak ja by som chcel len upozorniť na to, že síce to sa nezmenilo, ale že každý tam športuje na vlastné nebezpečie. Až niekto niečo spôsobí, tak je za to zodpovedný. Keď je to organizovaná skupina, tak je zodpovedný vedúci tej organizovanej skupiny. Takže aby sme tomuto predišli, tak to hovorím aj týmto spôsobom. To znamená, zase je tam doplnené aj v tom prevádzkovom poriadku, že až niekto niečo poškodí, tak to bude musieť aj zaplatiť. Potom ďalších vecí, čo sa tam týka, je tam presne špecifikované, poviem, aj tie zákazy, pretože môže sa zdať, že to ihrisko, že len 5 rokov vydrží, lenže pokiaľ tam niekto násilím niečo bude robiť, nechcem dávať návod, ale až tam bude niečo strihať a tak ďalej, hej, tieto veci, tak to nám neuzná ani zhotoviteľ diela, nikto nám to neuzná. Takže, hej, takže je tu presnejšie špecifikované, čo sa nesmie, z akých dôvodov a tak ďalej. Takže ono, je toho dosť veľa, ale každý tým, že vstupí na ihrisko, tak sa zavezuje, že bude tieto organizačné, teda tento prevádzkový poriadok plniť. Doplnili sme tam aj skutočnosť, že oprávnenia dozoru, pretože
boli dosť ťažko sa ľuďom alebo návštevníkom vysvetľovalo, alebo nechceli to pochopiť, že tam nemôžu hrať, čo ja viem, florbal, alebo nejaké takéto športy, čo sa zachytáva. Potom problém vstupy, akých kopačkách, takže nemôžu sa tam používať žiadne kopačky, ani gumovo-textilné. Je tam predpísaná obuv, ktorá je na umelé trávniky, pretože keby to tak nebolo, tak sa to znehodnocuje. Ďalej, dozor je oprávnený v prípade nepriaznivého počasia zavrieť ihrisko, alebo ho neotvoriť. Ďalej je oprávnený vyzvať užívateľa, aby pomáhal pri bežnej úprave, čo aj na padané listie, treba dať piesok, obosúvať a tak ďalej. Takže to sú tie veci, ale to by bolo skutočne do detailov a isto by som na niečo zabudol. Každopádne nech si určite tam bude vysieť, keď to prejde všetkými podpismi tento a samozrejme určite bude v úvodzovkách vysieť aj na internetovej stránke mesta medzi samozrejme ostatnými prevádzkovými pravidlami. Dobre, na záver ešte by sme mohli povedať, také tie organizované akcie vopred hlásené a organizované nejakými združeniami a aktivity nejakých klubov a podobne, to je jasné, ale čo keď by sa možno chceli, si tam možno chceli zahrať dvaja, traja, štyria, možno ako rodina, len dá sa, za koľko, komu by sa mali nahlásiť a podobne? Takto, pokiaľ je to do 5 ľudí, tak nie je problém, pokiaľ je to 5 a viac ľudí, ja sa nemýlim, tak je to organizovaná skupina. No a mali by sa nahlásiť minimálne 5 pracovných dní u nás na oddelenie kultúry, až bolo viacej, ale pokiaľ príde 5 viacej a toľko to ľudí, tak bude tam zase dozor. Zase do obeda budú tie ihriská slúžiť predovšetkým školám. Máme ich dosť, hej? A po poludňajších a večerných hodinách budú slúžiť verejnosti, ale samozrejme až oddiel malého futbalu bude organizovať futbal. No mali ho otestovať napríklad 25. novembra, ho mali otestovať. No ale preložili to o týždeň neskôr, to je 2. decembra, vieme, že už je napadnutý sneh, no tak a tak ďalej. Ale je to ihrisko na športovanie a v prvom rade by malo záležiť na bezpečnosti, aby sa nikomu niečo nestalo. Tak to znamená, že teoreticky môže byť celý rok otvorený, ale ísť tam, aby to bolo zamrznuté a ja neviem, krampáčom tam sekať do tej trávy a vyhadzovať to a tak ďalej, tak to asi by sme si ho zničili. Takže v prvom rade na to zdravie a bezpečnosť, aby to bolo, aby to slúžilo verejnosti a hlavne občanom nášho mesta čo najdlhšie. Aby sme vydržali najmenej tých 5 rokov a pokiaľ bude ozaj všetko sa dodržiavať, tak verím, že aj viacej. Tak ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.